(11:46) doby podľa potreby. 1:1:46. Si pripravený? Pozor. (10:53) doby podľa potreby. Čo prebijem? Si pripravený? Aha. Pozor. Vis. (12:73) doby podľa potreby. Strelec, si pripravený? Pozor. Ak si skončil, vybí zbraň pred prázdnu. Ak je prázdna, kladivo dole, zbraň do púzdra. Range is clear. Doby zbraň. 6:01. Počkej, ja musím napísať čas. Čas. 6:01. Dobre. Zadec. Priprav sa. Pozor! Doby zbraň. Máš? 5:1:4. 5:1:4. Strelec. Priprav sa. Pozor! Doby zbraň. 4:8:5. 4:8:5 a posledný. Strelec. Priprav sa. Pozor! Ak si skončil. Hit, dobre. Zaisti, polož. Tak, hej. Dobre, dobre. 4:11. Tam si bolo OK, tam si bolo OK. Ti ho vrátilo naspäť? Poď si vyhodnotiť. Dobre, takže bol aj, hej, vlastne on ho vrátil, ale si ho lízal vrchný okruh. Je tam polovička v podstate Ja musím trošku nižšie meriť. Je tam polovička rany, počkaj. Je tam polovička rany. Bol, lízol si aj tak. Dobre, takže strelec nabíja, priprav sa. Na holuba. Strelec si pripravený. Pozor! Pokým mne na moc. Výborne. Polož, hej? Tak. 3:89. Teraz ešte, čo uvidíme, čo povie Domino. Je to OK? Je to OK. Dobre, dáme mu jeden Tak sa všetky výsledok. preklopili, tak No hlavu si nepreklopil, hej, si ho nechal tak. ale škrtol som. No, dobre. Nabíja, priprav sa. Keď potrebuješ prebiť, prehod si to, hej. Prehodil som si. Dáš sa, aby bol pekne, hej, zásah, nehandrkovali. Strelec si pripravený. Pozor!
Tam je no shoot. Stredný je no shoot. Dobre. 6, 24, no shoot, hej? Tam až ho vidíš, až svieti teraz, hej? 6, 20. Isto náhodou v tom istom mieste. Oni nie sú pod uhlom, vieš? Co? Nie sú pod uhlom. Nevadí, tak jedna ide do chuta, hej? Takže to je nič. Dobre, takže vlastne posledné. Dobre, Navia, priprav sa. Čo ja už rady som si vytiahol. Teraz to je Pod rukávom v mikine som mal, jak mi prebilo. Dobre, strelec si pripravený. Pozor! Výborne. Strelec, ak si skončil, vybij, ukáž prázdnu. Mis. Dobre. 10,92. Si pripravený. Stand by. Ale fakt, nie dodáva. Dobre, ak si skončil, prebi si, keď potrebuješ. 11,06. Si pripravený. Stand by. Miss. Dobre. Dobre. 11,24. Takže posledný. Si pripravený? Stand by. Stena.